Sviečky patria na cintorín a nie k tebe domov. Tu je 5 dôkazov, ako ti sviečky ticho škodia. Horenie sviečky vždy produkuje sadze. Nech je z parafínu, sóje alebo včelieho vosku. Neviditeľný čierny prach, ktorý dýchaš a usádza sa na stenách, nábytku aj v plúcach. Ak páliš len 2 čajové sviečky denne, tak za rok sa vytvorí až 73 gramov sadzí. Za druhé, to, čo horí, to už nie je aromaterapia, ale chemická továreň. Aj tie najlepšie vône sa horením znehodnocujú a dýcháš chemický koktejl. Horením vzniká benzén, formaldehyd, toluen a ďalšie toxíny, a to aj keď máš sviečku len s prírodnými vôňami. Za tretie, sviečka spotrebúva kyslík. Zhoršuje vzduch, najmä v zime, keď nevetráš. Jedna 200-gramová sviečka počas 4 hodín spáli viac ako 60 litrov kyslíka. V malej, nevetranej izbe to ucítiš na únave, ospalosti či bolesti hlavy. Za štvrté, riziko požiarov. Na Slovensku v dôsledku zapálených sviečok vznikajú v domácnostiach desiatky požiarov, ktoré majú bohužiaľ za následok aj veľa obetí a zranených. No a za piate, uhlíková stopa. Sviečky prispievajú k znečisteniu našej planéty a vôbec nie sú ekologické. Je to vedľajší ropný produkt, takže vlastne ti v domácnosti horí ropný odpad. Ak chceš doma vôňu, vyber si takú, ktorá vzniká bez horenia a bez chemických zmien. Napríklad do našich profi aromadifuzérov máš na výber až 30 vôní, prémiových a aj čisto prírodných. Čistá aromaterapia, zdravšia pre teba aj tvoj domov.